aké je to nakrúcať v bare, kde sa vraždilo, ale aj o tom, že Meghan a Harry sú na Jamajke. Vítajte, začína sa Top Star. Jediná dcéra z Denis Studenkovej a režiséra Stanislava Párnického Lucia prehovorila. Stále ťažko prežíva stratu svojho otca, ktorý zomrel minulý rok. Manželka Carlosa Vémolu neváha minúť na šaty tisíce. A to hovoríme o jedných šatách. Hriešne drahý kúsok si vie kúpiť za rekordne krátky čas. Po úspechu komédie Posledná aristokratka mierí do slovenských kín pokračovanie Aristokratka vo Vare. A na slávnostnej premiére sme boli aj my. Keď sa chcú vybrať do spoločnosti, musia najskôr vyriešiť jeden problém. Manželia Golonkovci nemôžu len tak odísť z domu. Chcete vedieť, kvôli komu? Ak ste dlhé roky pred kamerou, je to takmer ako droga. Svoje o tom vie aj bývalá televízna hlásateľka Renáta Špačková. Práca v televízii jej jednoducho chýba. Barbora Švidraňová nielenže naspievala jednu z piesní do filmu, ale zároveň si aj zahrala v neslávne slávnom košickom bare, kde sa v minulosti aj vraždilo. Thomas Puskajler teraz poteší nejedného milovníka hobitoviek. Podaril sa mu parádny úlovok a prináša vám rozhovor s hviezdou tohto filmu. Priamo na Jamajke odpremierovali film o hudobnej legende Bobom Marleym. Neuveríte, kto sa objavil na červenom koberci po mesiacoch v úzadí. Topstar je na konci, zajtra Jasmina prehovorí o moderovaní hesla a Zuzana Fialová prezradí, prečo toľko maká. Dovidenia.